sa Nataša Kaiser-Vukša, pracujem v spoločnosti SAPI GmbH ako zástupkyňa pre predaj ich systémov v Slovinsku. Práve sa nachádzame v novej pieskovacej hale v Mežici v spoločnosti Ferolin. Ako vidíte, ide o základnú halu zo systému Core, ktorá obsahuje všetko potrebné na pieskovanie. K dispozícii máme podlahový dopravníkový systém, výťah, cez ktorý sa zbiera materiál a sype do pieskovacieho stroja Mamut. Filter priebežne odsáva vzduch, takže v hale je neustále čistý vzduch a dobrá viditeľnosť. K tejto pieskovacej hale sme ponúkli aj vozík na jednoduchšiu manipuláciu s výrobkami, ako aj navijak, pomocou ktorého sa vozík ľahšie ťahá do haly a vyťahuje von po koľajniciach. Všetky naše pieskovacie haly sú vyložené špeciálnou gumou, ktorá odráža pieskovací materiál. Tým zabezpečujeme dlhú životnosť materiálu aj samotnú odolnosť haly. V základnej ponuke poskytujeme aj kompletné osobné ochranné pomôcky, príľbu, dýchací filter, rukavice, aj ochranný odev na pieskovanie. Súčasťou ponuky je vždy aj pieskovací materiál podľa potrieb daného podniku. Všetky naše haly fungujú automaticky, jednoduchým stlačením tlačidla spustíte pieskovanie a rovnakým spôsobom celú zostavu aj vypnete. V našich halách používame LED osvetlenie, ktoré výborne osvetľuje celý priestor a zaručuje dobrú viditeľnosť počas celého procesu. Dúfame, že sa vám naša pieskovacia hala páčila. Ak aj vy potrebujete podobnú, väčšiu, menšiu alebo na mieru, neváhajte nás kontaktovať. Napíšte nám e-mail, zavolajte alebo zanechajte komentár pod videom. Radi sa ozveme a vytvoríme novú pieskovaciu halu presne pre vás.